Keď sa blížia veľké národné sviatky ako lunárny nový rok a Čusok, predsedníčka Zhang Gilza z medzinárodnej nadácie We Love You zdieľa lásku so svojimi blížnymi v ťažkostiach. Každý rok nielenže organizuje špeciálne podujatia, aby potešila osamelých seniorov, ale tiež rozdáva lásku matky tým, ktorým počas sviatkov chýbajú rodiny. Členovia nadácie We Love You, ktorí sa poučili z jej ducha dobrovoľníctva, sú zaneprázdnení. Sú zaneprázdnení doručovaním zásob svojim blížnym s láskou ako matka, ktorá sa z celého srdca pripravuje pre svoju rodinu. 독거 가정이나 이렇게 또 어려운 이웃분들은 이런 명절에 또 홀로 지내시는 분들이 많이 있더라고요. 그래서 어머니의 사랑의 마음을 전하고자 이렇게 명절 음식들을 준비했습니다. Po dokončení balenia jedla členovia navštívili Centrum komunitných služieb vo svojom miestnom regióne. 돕고 놓인 또 어려우신 또 가정들이 상당히 많습니다. 또 우리 국제 러브 유 운동본부에서 이렇게 또 우리 지역에 어려우신 분들을 돕기 위해서 이렇게 배려해 주신 데서 감사의 말씀을 드리고요. 항상 그 국제 We Love You 운동에서 우리 주민들을 위해서 이렇게 항상 봉사해 주시고 그러시는 따뜻한 마음 감사하게 생각하고요. 고맙습니다. V rámci prípravy na štátne sviatky sa úprimnosť a láska od predsedníčky sprostredkúva miestnym obyvateľom v ekonomických ťažkostiach. Členovia We Love You navštevujú starších občanov žijúcich o samote s náručou tradičného národného jedla a zdieľajú lásku rodiny spolu. 이런 거 저는 비싸서 사 먹지도 못하는데 너무 감사해요. 안 죽고 살고 자꾸 신세면 제가 어떡할지 모르겠어요. Teplo a láska od členov We Love You prináša úsmevy osamelým starším občanom. Ako svetlo v tme, materinská láska sa dáva tým, ktorí to potrebujú. Dúfame, že láska od predsedníčky Zhang Gilza a členov We Love You poskytne útechu a silu našim blížnym počas štátnych sviatkov.